Sledujeme zvieratá pozorne a s opatrou od ich narodenia. Počas ich života. Pozorne sledujeme ich zdravie a blahobyt. Na statku, pred vstupom do potravinového reťazca. Sledujeme, kontrolujeme, overujeme za pomoci vedy a techniky, aby bolo možné určiť, čo je a čo nie je bezpečné. Sú tu veterinári. Na zničenie nebezpečného pre naše zdravie, aby sme všetci mohli veriť v bezpečnosť nášho jedla, sú tu veterinári. Veterinári sú viac ako zvierací doktori. Ambulancii, na statku, vo verejnej službe, počas potravinového reťazca. Veterinári prispievajú k ochrane zdravia ľudí. Kdekoľvek ste, veterinári sú súčasťou vášho života.